Čaute, ja som a toto je môj historický prvý. Toto je moja krásne oranžová. Tu je môj čierny pes. To je môj čierny pes. Čau. Čau. Čau pes. Povedz niečo. Jebe mu kurvu vyjebanú! Dobre. Peskuj preč. Dobre. A ja mám dva pes. Ale nehovorí sa psa. Pre Čechov, keby ste nevedeli. U vás tak. No to je jedno, takže teraz som robil súťažu Gift Code, vyhlásenie bude túto sobotu. A dneska sa chcem s vami porozprávať o pár veciach, čiže vítam vás pri historicky prvom vlog. Takže nemám nohavice. To nevadí. Aj tak mám vidíte odtiaľ to vyššie. No, takže YouTube má možnosť získať partnership. Viete čo to je? To je to, že získam partnerstvo a budem dostávať podľa toho, za koľko mám kliknutí na video, aj nejaké peniaze, čiže sa budem môcť zlepšovať a kúpať nové hry a tak. Ale budem musieť robiť po anglicky 70% videí, čo pre mňa nie je až taký problém. Ale nechcem sklamať vás, ale ako pre vás to je tiež výhoda, že sa môžete naučiť po anglicky. Ale čo ja až tak dobre anglicky... No, dá sa, ale až taký dokonalý nejsom. To bude taká slinglish, slovenská angličtina a snad to bude sranda, aspoň sa vy budete vzdelávať. Ale samozrejme budem 30% videí robiť aj po slovensky, takže bude aj klasicky a budem to robiť na tom istom channeli. A vždycky za videom budem hrať na tej zátvorke, že English alebo slovenský. Takže to môžete rozoznať. Neviem, čo mám hlasom. No a prosím vás, môj spolužiak, grafik, on mi to pomáha vybavovať, tak jemu, ak by ste sa zastavili na channel, anotácia je tuto, v rohu, niekde, tuto pekne, tak. Tuto, kliknite na channel. On robí perfektné grafiky, intra a tak. Je dosť úspešný, on potrebuje získať teraz 500 odberateľov. Keby ste mu dali odber, moc by mi to pomohlo a jemu, lebo dosť mi v tom pomáha. A fakt robí dobré videá, takže ak vás trošku zaujíma grafika a efekty, tak sa choďte pozrieť, je to Photoshopový majster. Aj Cinema 4D robil a tak, takže to cool. Fakt neviem, čo mám naozaj s hlasom, sorry. Na budúce vlog, ak spravím ďalší, bude v rybom oku. Viete, čo to je za objekt, to je tak široko hovorí proste. Videa budem postovať teraz častejšie, možno len keď v tej angličtine to bude tak. Dúfam, že vám to nevadí. Hovorím, že to nie je nevýhoda, že sa môžete jasno naučiť. A komentujte vo videu, či vám to vadí, alebo hocičo. Toto je talk, takže zaradím sa podľa vás, spravím to, čo budete chcieť. Ja som tu pre vás, takže v podstate som vám za všetko vďačný, že som získal toľko, koľko som teraz. Som okolo 480 odberateľov, alebo tak. Som vám veľmi vďačný za to, no. A dúfam, že so mnou zostanete, dosť mi na tom záleží. Aj komentujte, aké chcete hry, iné môžem začať, keď mi YouTube začne teda platiť potom, čo neviem, čo je isté, ale by som mohol kúpať nové hry, zlepšovať, gift kódy vám dávať ako verným fanúšikom, ale bolo by to fajn teda. A mohol by som videá robiť častejšie, čo je hlavne, čiže aj slovenský by bolo viacej, nielen anglických. A anglické budú sranda, no, takže nebojte sa, že to bude nuda. No. To je tá Diablo 3 myš, o ktorú som hovoril, že mám. Počkej. Zaseknutá pod klávesnicou kábel. Tak to vyzerá. Mŕte blíka, no. A už funguje, driver som preinštaloval, to bolo... Celé po strate som to všetko updateoval, reinštaloval a tak. No, ak ste nevedeli, ešte toto je taká zaujímavosť. Keď ste sa zlákli pri mojich videách, že vidíte, že mám niečo na rukách, tak ja mám popálené ruky. Tak, to len aby ste vedeli, to keď som bol malý, som sa popálil opäť. Len aby ste sa nelákli, že nejsem nejaký golem alebo je čo. No, každopádne vám ďakujem za všetku podporu a som vám za všetko vďačný. A som rád, že ste v tom so mnou a hlavne tí, čo ma podporujú od začiatku, keď som ešte robil videá s blbým audiom a hovoril som tam asi takto, že... Lebo som sa ešte hanbil, som ešte nebol zvyknutý, že... Čaute, ja som Gogo. Budem robiť videá pre Slovensko a Česko. No každopádne teraz to je úplne iné. Teraz to robíme tak, že ty do idem ťa si úplný vráť sa do alebo si z Česka. Také sú teraz videá. No každopádne sa to zmenilo. Ďakujem vám ešte raz, koľko som to povedal asi 20 krát, ale nikdy vám nemôžem ďakovať dosť. Takže sa majte. Ahoj.